Naturfarma alebo Relax. Ktorý sirup je lepší pre vaše zdravie? Poďme sa na to pozrieť. Ak by ste chceli porovnať aj nejaké iné produkty, hoďte mi to do komentára. Naturfarma obsahuje fruktózo-glukózový sirup, čo znamená, že má viac fruktózy, prirodzené zložky ovocia. Ale pozor, obsahuje až 78 gramov cukru na 100 ml, čo je extrémne veľa. Ale páči sa mi na nej sklenená fľaša. Relax obsahuje glukózo-fruktózový sirup, kde dominuje glukóza. Tá rýchlo zvyšuje hladinu cukru v krvi. Obsahuje 67 gramov cukru na 100 ml, čo je stále dosť, ale menej ako Naturfarma. Naturfarma fruktózo-glukózový sirup, viac cukru, ale sklenená fľaša. Relax glukózo-fruktózový sirup, menej cukru, ale plastová fľaša. Cenu majú rovnakú a oba majú podiel ovocnej šťave 33%. Toto je napísané, že je tam sirup s jahodovou šťavou, ale tej sú tam iba 3% a 30% je tam jablková šťava. Tu je 13% jablková, 10% jahodová a 10% arónia, takže toto sa mi páči viac. Takže za mňa oba obsahujú brutálne veľké množstvo cukru, takže ja by som si nedal ani jeden. Naposledy som mal sirupovú vodu ako decko. A vy by ste si ktorý dali? Naturfarmu alebo Relax? Hoďte mi to do komentára a ďakujem.